Niektoré deti v detských domovoch ešte ani dnes nemajú možnosť žiť so súrodencami. A práve súrodenecká láska je často jediná, ktorá môže nahradiť stratenú rodičovskú. Aj preto Úsmev ako dar už niekoľko rokov vyhľadáva súrodencov a dáva ich dohromady aspoň počas letných prázdnin. Tak takéto diela vytvárajú deti na súrodeneckom tábore. Niektorí spoločné prázdniny trávia poprvýkrát. Nepoznajú sa, spoznávajú sa, no. Ahoj, ty si môj brat, ty si moja sestra, ja som tvoj brat, hej. Spoločné stretávania sú zriedkavé. Veľakrát aj telefonujeme, však Marcel. No, áno. Títo štyria bratia žijú síce v jednom meste, ale v iných domovoch. Majú ešte jedného brata, nikdy ho však nevideli. Kristof je krevnici, pluchy je. V minulosti bolo bežné, že súrodencov rozdeľovali a často ani nevedeli, koľky vlastne sú. Niektorí súrodenec navštevoval špeciálnu základnú školu a niektorí základnú školu, že z toho dôvodu nemohli byť umiestnení v jednom detskom domove. Tiež som mal sestru a spoznali sme sa vlastne už vonka, keď sme boli ako v reálnom živote. To, že ešte aj dnes súrodenci spolu nemôžu žiť, je zarážajúce. Potrebujú sa hlavne v dospelosti. Po odchode z detského domova je to ich najbližší človek. Tento letný tábor nie je posledné stretnutie súrodencov, ktorí žijú v rôznych detských domovoch. Ešte ich čakajú spoločné víkendy. Radoslava Rusňáková, televízia Markíza.